rachunki. Zobaczcie.
Liptovská Mara. V súvislosti s výstavbou vodného diela bolo kladených veľa otázok, ako zachrániť najcennejšie stavby z 13 zatopených obcí. No a nakoniec sa rozhodlo, že časti stavieb budú prenesené sem k nám do múzea a osadené do verných kopií. Takto zachránený bol aj kaštieľ, kde sa momentálne nachádzame. Pochádza z obce Parížovce a považuje sa za neskorogotické reprezentačné sídlo rodiny Parížovských. Založil ho Paríž s jeho tromi bratmi. Okrem rodiny Parížovských tento kaštieľ vlastnilo viacero významných šľachtických rodín, ako napríklad Dvorníkovičovci alebo Rákovskí, no a poslednými majiteľmi boli Štajnovci, ktorí zahynuli v koncentračnom tábore. Základ kaštieľa tvorí rytierská sála, v ktorej sa momentálne nachádzame, no tá je pomenovaná podľa brnenia, ktoré si môžete činiť vo výkladku. Tak ako všetky objekty nášho múzea, ani tento kaštieľ nie je pôvodný. Sú tu však osadené niektoré originálne prvky, ako napríklad zábradlie, ďalej sú to ostenia okolo dverí a okien, no a pôvodná je aj freska za mnou. Práve vďaka tomu, že na freske sa nachádza motív Havrana, sa domnievame, že určitý čas tu mohol pobudnúť aj Matej Korvin so svojím synom, no a využíval tento kaštieľ ako také malé poľovnícke sídlo. Jediným originálnym kusom nábytku je baroková skriňa, ktorú si môžete všimnúť na poschodí vpravo. Všimnite sa aj obrazy na stenách. Na prvom obraze sa nachádza rodostrom rodiny Okoličaniovcov. Jeden z tejto rodiny, konkrétne Ladislav, je známy tým, že odsúdil Janošika. Na portréte nad oknom je Juraj Turzo, ktorý bol majiteľom Oravského hradu. No a na portréte nad dverami je jeho vnúk Štefan II. Tékely, ktorý bol majiteľom hradu Lichava. Tieto dva portréty však nie sú originálne, sú to kópie a slúžia len ako doplnok interiéru. Originály si môžete ísť pozrieť na Oravský hrad. Teraz si budete môcť prezrieť kaštieľ. Prehliadku začnete tu v rytierskej sále, ďalej budete pokračovať do žltého salónika a mladomanželského apartmánu, neskôr na vrchné podlažie, kde sa nachádzajú 4 salóniky, 2 dámske a 2 pánske. Dámske sú červený a ružový a pánske poľovnícky a zelený. Na prehliadku končíte na prízemí, kde sa nachádza byt starších manželov a hudobný salónik, ktorý v minulosti slúžil ako kuchyňa. Po ukončení prehliadky sa spoločne počkáme vonku a pôjdeme ešte do kostola. Ak budete mať nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. No a aktuálne sa v kaštieli nachádza aj výstava v spolupráci s galériou Petra Michala Bohuňa, takže ak si nájdete niečo, čo do tejto kompozície nepatrí, tak je to správne. Ak budete mať nejaké otázky, kľudne sa môžete pýtať. Ja by som sa chcela spýtať, tieto spacáky, to čo to ako? Je to súčasť tej výstavy, aha, ktorá je v spolupráci s galériou Petra Michala Bohuňa z Liptovského Mikuláša. A je to celé vlastne o tom, že ľudia ako keby sú takí snílci, snívajú. A toto by malo symbolizovať spánok niekde na hviezde. Ja že aké skafandre sú tu, čo koho tam chcú dať? Je to veľmi taká zvláštna, špecifická výstava a málo ľuďom sa páči. Je to špetáno, také špecifické. Že čo teraz? Thank you.
písomná zmienka pochádza už z 13. storočia, kedy bola vybudovaná západná Lotyšská. Tak, ako všetky objekty nášho múzea, ani tento kostol nie je pôvodný. Sú tu však osadené niektoré originálne prvky, ako napríklad ostenie okolo dverí. Ďalej sú to kazateľnica, krstiteľnica, hlavný oltár Panny Márie, bočný oltár Švetovej Panny Mučeníc, kamenné stopy za vami, víťazný oblúk a svietevanie prezbyteriu nad oblom a taktiež na lavice. Lavice sú ručne maľované a vyrezávané a takýto celistvý súbor ručne vyrábaný v renesančných lavice na Slovensku nachádzal do nás v Biblii. Na tej sa na lavice aj znamená. U mojej pravej ruky je to Mária Kráľovná Anielov a pravej Ježiš Kristus. Najväčšia freska si môžu zvyšovať Ježišu Krista a Pánu. Ďalej sú to konsekračné kríže katolíckej cirkvi, kríž vstupiteľ, čo je zároveň najstaršou freskou v našom kostole, a Danielov súd. Pôvodné sú aj odrekamené pasofóry a stene. Zaujímavosťou je, že v minulosti sa v tomto kostole konali súdy. Najznámejším súdnym procesom, ktorý tu bol riešený, bol sfalšovateľ donačných listín Jánom Nitrákom z Nanočian, ktorý bol údajne upálený zaživa priamo pri kostole. Kostol je stále živým bohostánkom. Dvakrát do roka sa tu konajú bohoslúžby, a to na nedeľu svätého Huberta a na poďakovanie za obranu. Taktiež sa tu konajú aj svadobné obrany. Odo mňa je to všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ostatné objekty múzea sú prezeráte sami a prajem vám ešte pekný zvyšok.
A to idu nás vidieť? A tam je aj hráčka.